Študenti Martinského klubu medikov pripravili ďalší, už 6. ročník, medzinárodnej súťaže pre študentov medicíny a ošetrovateľstva. Podujatie, nad ktorým záštitu prevzala ministerka zdravotníctva Andrea Kalauska, sa konalo vďaka spolupráci mladých a hlavne zanietených martinských medikov, univerzitnej nemocnice a jeseniovej lekárskej fakulty. Všetko to prebiehalo v sobotu od rána a tento raz môžeme hovoriť o súťaži, aká tu ešte nebola, a to rozhodne nehovoríme len o našom meste. Nebolo to tu, nebolo to na Slovensku, nebolo to v celom Československu akcia, ako je Med Games a hlavne ako je tento ročník, pretože tento ročník je unikátny v tom, že zapojili sa do neho aj študenti ošetrovateľstva a prvýkrát v histórii to v reálnych podmienkach nemocnice. Roky predtým bola totiž súťaž zameraná len na študentov medicíny, aj to prevažne len tých zo Slovenska, a prebiehala vo výučbových priestoroch jeseniovej lekárskej fakulty. Po prvý raz v histórii sa tak mladí medici a ošetrovatelia mohli prezentovať a pohybovať v reálnom nemocničnom prostredí. Tento rok sa k nám pridala aj Univerzitná nemocnica Martin a dovolila nám, že vlastne celá súťaž môže prebiehať v priestoroch nemocnice, čo je veľká výhoda, a sme v podstate jediní na Slovensku a v Čechách, kde takáto veľká súťaž vôbec existuje. Od minulého roka sme už rozmýšľali, že ako tú súťaž posunúť ďalej, lebo vlastne minulý rok sa nám podarilo vydymiť celé simulačné stredisko. No a vlastne nevedeli sme, čo ďalej, že proste ako ešte viacej tú súťaž posunúť niekde inde. No a tak sme prišli s tým nápadom, že presťahovať to do nemocnice, lebo predsa tie priestory sú tu také autentickejšie a celé to nabralo na takej vážnosti. Celkovo sa zúčastnilo úctyhodných 100 súťažiacich v dvoch kategóriách. Študenti medicíny z lekárskych fakult zo Slovenska i Čiech, ale aj zahraniční študenti z jeseniovej lekárskej fakulty boli rozdelení do trojčlenných tímov. V ošetrovateľstve sa prezentovali tímy dvojčlené z viacerých častí Slovenska. Majú pripravené úlohy, ktoré vychádzajú z reálneho života. Pracujú s reálnymi nástrojmi, s reálnymi zdravotnými pomôckami, pracujú s tou najmodernejšou technikou, všetko majú k dispozícii. Kanilace periférne žíly, pak nejaké diferenciálne diagnostiky dítete, varixu, embolie, tedy tú simulaci. Všetko išlo ako malo, alebo boli niekde nejaké problémy? Tak mírne chybičky sa vždycky ako uvídu, to asi nejde akože udelať jen tak ako na první dobrou. My sme sa prihlásili vlastne spoločne, to bol taký spoločný nápad a chceli sme proste zažiť niečo nové, trošku praxe, lebo tak teórie máme myslím si dosť, ale tá prax nám chýba. Po holky ma sem zavolali ako tretieho člena týmu, a keď som videl, že to je v Martine na Slovensku a plus, že to je nejaká súťaž, ktorá má autentické priestory nemocnice, tak bolo to akože úplne geniálne rozhodnutie podľa mňa pre organizátorov tohto podujatia. A čo možno povedať aj na adresu lekárov a ostatného zdravotníckého personálu, ktorí umožnili niečo takéto mladým ľuďom a že naozaj vás pustili priamo do nemocnice? Klobúk dole pred nimi a 100% navýšenie platu minimálne. Máme veľmi veľké šťastie, že spolupracujeme s týmom ľudí, ktorí sú naozaj ochotní a zapálení pre vec, takže sme narazili asi na tých všetkých správnych ľudí, ktorí nás tam podporujú. Mne sa to veľmi páči a je to také, že máte aj tú atmosféru a aj taký adrenalín vlastne v nich, v tých súťažiacich. Je to super. Je to moc povedaná akcia, zatím sa nám veľmi líbi. Ja študujem na vysokej škole v Trenčine, ale inak som z Martina, takže to mám blízko domov. No podľa mňa je to úplne úžasne zorganizované a je to obrovská skúsenosť, myslím, pre každého, kto sa tu zúčastní. Čo už? Sú veľmi zaujímavé. A čo už máte za sebou? Robili sme prvú pomoc, taká záchranárska úloha. Potom sme pracovali s infuznou pumpou, s perfuzorom a ešte sme, čo sme ešte robili? Stómiu sme, vymieniali sme sáčok. No, ja si myslím, že nás to tak môže vycvičiť v takej tej rýchlosti od odpovednosti, že keď si uvedomíte, že máte na to 10 minút, v reáli máte na to aj viac, tak je to v tej zodpovednosti. No. A čo to môže byť pre nás, ktorí sa na vás pozeráme, my obyčajní ľudia, potenciálni pacienti? Tak aspoň uvidíte, že nie je to úplne jednoduché a niekedy nastávajú situácie na oddeleniach, kedy naozaj máte na tú danú vec 10, možno aj menej minút, a aspoň človek uvidí, že je to makačka, no. Tí zdravotníci, lekári, to musí to byť a je to naozaj zodpovedné. Čo by malo byť zmyslom tohto podujatia? Ako Med Games je v podstate niečo unikátne, je to formát, ktorý v podstate spája ľudí. Spája študentov, pedagógov, zdravotníkov. Je to formát, ktorý spája ľudí z rôznych miest, ľudí rôznych národov, a je to otvorené pre verejnosť, takže chceli sme aj verejnosti ukázať, že to zdravotnícke povolanie a príprava naň je mimoriadne krásna, je veľmi zaujímavá, je to povolanie náročné a zrušujúce zároveň.
Ja si myslím, že spojiť to, čo vieme, čo sme sa naučili v škole a aplikovať to do týchto reálnych situácií aj pod stresom, lebo ono jednak je vedieť niečo proste doma, ale potom v tomto strese proste rozmýšľať nad všetkými možnými situáciami je určite to, čo nám to má dať. A vieme, že tu bude na záver aj vyhlásenie výsledkov, ale predsa len z toho vášho pohľadu je tu dôležitý ten víťaz? Myslím si, že nie, pretože ako z pohľadu študenta môžem povedať, že najväčšia skúsenosť je len to, že tu môžu prísť a si to vyskúšajú. Keďže išlo o skutočne výnimočné podujatie, bola by škoda nevenovať sa mu viac a v širšom rozsahu. Viac o tejto unikátnej súťaži tak prinesieme v jednej z našich najbližších aktuálnych tém.